Odštartovala najrychlejšia rozplavba disciplíny 100 metrov vraj muži. Ďalšou disciplínou, ktorú oslávenú tento predpoludňajší program, je označený je rekord seniorský Ježi Katarína Listopadová v čase 1:00:67, juniorský Barbora Komanová v čase 1:04:22. A predstavme si pretekárky prvej rozplavby, dráha 1 Tereza Zubáková, dráha 2 Lucie Adámková, dráha 3 Zuzana Idovská, dráha 4 Sara Krčová, dráha 5 Simona Ščigrava, dráha 6 Gabriela Hricová, dráha 7 Kristýna Repková a dráha číslo 8 Ema Nečiová. A do cieľa sa nám blíži prvý pretekár poslednej rozplavy z Poznaní muži v čase 1:01:1. Za ním stal Adam Černek z Laveckého domu Mark